Na túto schôdzu sme preto predložili niekoľko riešení. Dnes budeme hovoriť o dvoch. Ja sa dotknem prvého. A to je zdvojnásobenie rodinných prídavkov. Dnes je zhruba rodinný prídavok na každé jedno dieťa nezaopatrené vo výške 25 eur. Navrhujeme tento príspevok zvýšiť od 1. septembra na 50 eur, tak aby sme opäť každému jednému dieťaťu na Slovensku nezaopatrenému vlastne prispeli počas 12 mesiacov zvýšenou sumou 300 eur. Ak nebola táto vláda ochotná podporiť jednorazový 300-eurový rodinný prídavok na každé nezaopatrené dieťa ako nejakým spôsobom odškodnenie za tie problémy pandémie, tak poďme to urobiť systematicky mesiac po mesiaci a zdvojnásobme rodinné prídavky o 25 eur až na 50 eur na každé jedno dieťa. Tento návrh pripravila ešte moja vláda pred voľbami a chcem pripomenúť, že vtedy politici, ktorí chceli riadiť Slovensko a ktorí si mysleli, že predstavujú novú silu a novú záchranu a novú politickú kultúru, tu v pyžamách a v ponožkách blokovali 2 dni rokovanie Národnej rady Slovenskej republiky, aby sme nemohli rokovať o pomoci rodinám, ktoré vychovávajú deti na Slovensku.